Yeah.
Strátila som, tak nemôžem ju dať. Našiel mi ju družba, nechcem mi ju dať. Čiro, a ty sa tu čakajka na pár medvedia, že sa je moja. Ticho, ty fazulia, až by som ti doniesol ohľasného. Ohľasím, huvikantov, hrajte! Detský folklórny súbor Turiec z Martina, ktorý momentálne pracuje pri Centre voľného času Kamarát. Ako už povedala pani Ľudková, náš súbor už existuje pomaly 30 rokov. 27. októbra bude súbor oslavovať 30. výročie svojho založenia, na ktoré vás všetkých srdečne pozývame. Toto sú len také kratučké ukážky z nášho repertáru. Teraz vám deti zatancovali hru na svadbu na základe výskumu z Mošoviec a v druhej choreografii sa deti predstavia hrou na rekrútov. Od verbovania, lapačky, tanečnej zábavy až po šťastný návrat z vojny domov. Takže držme palce, aby to všetko dobre dopadlo. Detský folklórny súbor Turiec.